Milí priatelia, milí naši sledovatelia, dneska si ukážeme jednoduchý pokus, v ktorom budeme merať expozíciu z telefónov v rôznych vzdialenostiach pri rôznych režimoch. Ukážeme si to na jednoduchom prístroji, ktorý je dnes dostupný na trhu. Je to tzv. Safe and Sound Pro. Je to merák, ktorý svojim pomerom cena-výkon plne vyhovuje dnešným aplikáciám. Dokážete s ním veľmi jednoducho namerať veľmi prehľadne expozíciu na konkrétnom mieste, kde sa merák nachádza. Merač má trojriadkový displej. Na prvom riadku zobrazuje špičkovú hustotu výkonu priamo v mikrovatoch na meter štvorcový. Druhý riadok nám túto hodnotu je schopný aj podržať až do vyresetovania, čiže tú maximálnu nám ponechá na displeji. A tretí riadok zobrazuje niečo podobné ako kvadratický priemer alebo RMS. Aby sme si to vedeli jednoducho prepočítať, by sme tento merák umiestnili asi do 30 cm vzdialenosti od zdroja radiofrekvenčného žiarenia, konkrétne nášho mobilu. My si samozrejme potom tie niektoré ešte hodnoty aj prepočítame a budeme to vidieť názorne, ako sa tá expozícia mení. Merač umožňuje aj zároveň zvukovú demoduláciu práve zachyteného RF signálu. Momentálne tu sa nachádzame v priemernom byte uprostred mesta. To, čo vidíte na displeji, je v podstate úroveň bežného elektromagnetického pozadia rádiových vln. Je tu zhruba teraz 12, 16, možno 20 mikrowattov na meter štvorcový. Ten zvuk demodulácie je signál, ktorý je prijímaný zo základňových staníc mobilnej siete, keďže ten dominuje v týchto lokalitách. Ako prvý si ukážeme režim GSM alebo Edge. Je to najpôvodnejší prenos dát bežiaci na sieti druhej generácie, tzv. 2G. Momentálne náš telefón nemá zapnuté vôbec mobilné dáta, je v podstate v letovom režime, takže najskôr ho skúsime z toho letového režimu deaktivovať. Zapneme teda prvý režim, ktorý máme k dispozícii, teda bežné telefonovanie bez mobilných dát. Na toto stačí urobiť takúto vec a hneď môžeme si všimnúť, že čo sa stalo. Áno, teraz telefón hľadá sieť. Ako náhle nájde, a už to tu máme. To, čo vidíte na obrazovke, v podstate sú impulzy úrovne až 226 000 mikrowattov na meter štvorcový v 30 cm vzdialenosti. Je to normálna vec, pretože režim 2G používa najvyššie výkony. Niekedy teda sa udáva až do 2 W. Hlavne pri začatí telefonovania alebo pri posielaní textových správ. Následne skúsime urobiť takú vec, že zapneme si ešte aj mobilné dáta. Umožníme teda telefónu svojím spôsobom komunikovať trvalo so základňovou stanicou, čiže nielen počas hovoru, ešte aj pre rôzne aplikácie. Počujete, neviem, či ma vôbec je počuť, je naozaj tá modulácia, ktorá je tu použitá, prerušovaná, digitálna modulácia je až tak intenzívna, že tie čísla, ktoré vidíte, naozaj neklamú. No, ako vidíte, stále telefón komunikuje, on skrátka teraz po aktivácii mobilných dát sa snaží preniesť nejaké dáta, snaží sa naplniť ten svoj budget pre aplikácie, ktoré to potrebujú, a keďže ten prenos je veľmi pomalý, tak ten telefón stále vlastne komunikuje veľmi pomalou rýchlosťou, až kým teda nedôjde k nejakému koncu. Tak meriame downlink takzvaný, to je rýchlosť z základňovej stanice smerom k telefónu. Ako vidíte, že pri Edge technológii je tá rýchlosť veľmi pomalá naozaj. Tam sa jedná o 0,1 megabit za sekundu. Pritom telefón vysiela pomerne veľkým výkonom
Keď si všimnete, teraz prejde ešte uplink, teraz sa tie dáta odosielajú hlavne z mobilného telefónu na základňovú stanicu. A ten je naozaj veľmi pomalý. A keď si všimnete, že keď teraz posuniem ten telefón do 20 cm vzdialenosti, tak tie hodnoty sú už okolo 280 000 mikrowattov na meter štvorcový, alebo 320 000 mikrowattov na meter štvorcový. Všimnite si, že keby som ten telefón posunul ešte bližšie, tak tá expozícia nám raketovo rastie a už pri 10 cm, čo je ešte stále ďaleko pri bežnom používaní telefónu, už je tá expozícia okolo 714 000 mikrowattov na meter štvorcový. Ten výkon je obrovský, ktorý z toho telefónu skrátka vychádza a vidíte, že vaša expozícia v tomto prípade je viac menej absolútne nekontrolovateľná. Náš druhý pokus vyskúšame teraz na režime 3G. Skúsme sa prepnúť cez mobilné siete. Tu nás, ako vidíte, možno to není dobre vidieť, je tu GSM, tak skúsme dať iba len UMTS, to znamená, to je technológia 3G sietí. Chceme aktivovať mobilné dáta. Musíme chvíľočku počkať. Áno. A už sa nám ten režim práve prepol. Počujete to zároveň aj na tom, že sa ten zvuk trošku zmenil. A teraz po spustení tohto testu uvidíme, že aké budú maximálne hodnoty pri tomto spôsobe prenosu. Všimnite, že v tej istej vzdialenosti 30 cm teraz beží downlink, teda download dát. A pozrite sa, že tu máme len 93 000 mikrowattov na meter štvorcový, čiže značne menej ako pri režime GSM. Pozrieme si teraz uplink. A beží uplink a všimnite si ten rozdiel. 391 000 mikrowattov na meter štvorcový. Tak, test skončil, ale telefón ešte stále niečo vysiela. A teraz ten prenos skončil. Podobný prípad napríklad môže nastať, že otvoríte Play Store a v momente tie dáta zase sa odosielajú. Čiže nedochádza len k príjmu dát, ale zároveň aj k odosielaniu. A to vždy, pokiaľ nejaká aplikácia bude dáta požadovať. Treba s tým počítať. Zapnuté mobilné dáta predstavujú trvalú expozíciu. Tak, v nasledujúcom pokuse teraz tie mobilné dáta vypnem, áno, aby nám to nerušilo skrátka tie veci, čo nechceme. Tak zakážeme mobilné dáta. Ako náhle zakážete, tak telefón zase bude komunikovať chvíľku, vidíte? Až teraz v tejto chvíli vlastne došlo k absolútnemu prerušeniu komunikácie a naozaj teraz bude telefón vysiať dáta len vtedy, ak niekto nám zavolá alebo nám niekto pošle správu, čo môže trvať veľmi dlho. Hej. Môže to byť raz za pár hodín, môže to byť raz za celý deň. Ukážeme si, aká je expozícia napríklad z technológie Bluetooth. Ten Bluetooth môžeme zapnúť, aj napriek tomu, že nemáme žiadne teda mobilné dáta, Bluetooth môžeme zapnúť. Tak sa pozrieme v 30 cm, aká teda bude veľká tá expozícia z Bluetooth. Technológia Bluetooth je zase iný typ digitálnej modulácie. Vidíte, že tie, aj podľa zvuku počujete, že tie úrovne sú aj trošku iné. Maximálna úroveň v tých 30 cm je okolo 584 mikrowattov na meter štvorcový. Bluetooth bude vysielať určitú dobu, dokedy bude hľadať zariadenia, ktoré sú v jeho okolí. To spravidla trvá minútu, dve. Potom sa automaticky tento režim deaktivuje a čaká na to, kým teda príde nejaký impuls zvonku. Čo sa ale stane, keď skúsime aktivovať technológiu Wi-Fi? Ide teda o Wi-Fi klienta, nie je to momentálne prístupový bod, ale je to klient, ktorý sa bude hľadať prístupový bod, na ktorý sa môže pripojiť. Čiže tá bežná situácia, akú všetci poznáte, pokiaľ používate Wi-Fi, áno? Čiže skúsme aktivovať Wi-Fi. Tak, a teraz vlastne telefón sa bude snažiť v určitých intervaloch dohľadávať okolité siete
A pri tomto dohľadávaní vždy najprv vysiela signál, na ktorý mu tie prístupové body odpovedajú. Áno? Čiže všimnite si, že v určitých intervaloch tu beží nejaký impuls, hoci neprenášame žiadne dáta zatiaľ, ktorý má ale o mnoho väčšiu intenzitu ako Bluetooth. Môžeme povedať, že radovo 10-násobne pri tomto rozložení antén a pri tejto vzdialenosti. Čo sa však stane vtedy, keď by sme chceli vytvoriť prístupový bod z tohto telefónu, čiže aby sa na tento telefón mohli pripojiť iné zariadenia. No skúsme to spraviť, na tento účel však ale budeme musieť aktivovať aj dáta, aby teda ten prístupový bod mal nejaký zmysel. Áno, čiže musíme aktivovať minimálne ten režim 3G a chceme vytvoriť hotspot, takzvaný hotspot a zapnime ho. Tak, hotspot sme aktivovali a zároveň aj vidíte, že teraz dochádza viac menej k vysielaniu teda toho signálu, ktorý obsahuje identifikáciu siete. V tomto prípade ten telefón už predstavuje dva vysielače v jednom. Je tam jednak Wi-Fi vysielač a jednak 3G vysielač, ktorý samozrejme komunikuje so základnou stanicou. Vidíte sami, že pri nastavení 20 cm je už tá intenzita o mnohonásobne väčšia, 27 000 mikrowattov. Keď ten telefón ešte viac priblížime teda k tomu, všimnite si, že pri 10 cm dosahujeme úrovne, ktoré bežne dosahujeme pri telefonovaní, alebo respektíve pri používaní mobilných dát. 366 000 mikrowattov. Tak, doteraz sme merali v podstate starší telefón, teraz sme si to trošku vymenili, zobrali sme si iPhone novšej generácie s režimom 3G, spustme speed test a ukážeme si, ako sa bude tento telefón správať na 3G sieti. Áno, náš požad je okolo 15 mikrowattov a spustme test. Tak, beží downlink, vidíte teraz maximálna hodnota je okolo, je to síce trošku ťažšie čitateľné, ale je to 3500 mikrowattov na metr štvorcový. A teraz beží uplink. Čiže telefón teraz posiela data na základňovú stanicu a teraz je tá hodnota okolo, ak to dobre nevidieť, 86 000 a z toho maximum je 96 000 mikrowattov, čiže 96 mW. A ešte stále komunikuje. A teraz skončil. Tak a teraz po teste 3G skúsme prepnúť telefón na 4G, čiže LTE. A pozrieme sa, ako sa expozične správa telefón v tomto prípade. Bude to trošku iná modulácia, iné zvuky. Áno, máme tam signál 4G, máme plný signál. Spustme test. A beží downlink. Vidíte, že downlink je o mnoho intenzívnejšie vysiela telefón, je tam okolo 20 000 mikrowattov na meter štvorcový. Beží uplink. Uplink je skoro rovnaký. 26 000 mikrowattov na meter štvorcový. Tak a teraz sme sa premiestnili do priestoru, kde je takmer nulová expozícia, ale stále máme príjem technológie 2G aj 4G, pomerne dobrý, ale vidíte, merač ukazuje v podstate 0,005 mikroW na meter štvorcový. Po zapnutí aktivácii 4G mobilných dát všimnite si, že telefón začal vysielať. Máme ho 30 cm od zdroja
merák a teraz sme nachytili nejakých 54 300 mikroW na meter štvorcový. Tak, skúsme spustiť speed test. Tak, jednoznačne oveľa menšie a slabšie pokrytie a telefón vidíte, že pri tom príjme už má oveľa vyššie úrovne, 55 000 mikroW na meter štvorcový a teraz ide uplink a ten má 30, 40 000 mikroW na meter štvorcový. Áno, takto nejako sa to chová. A vidíte, že telefón stále niečo vysiela. V skutočnosti bez toho telefónu v blízkosti máme takmer nulovú expozíciu. Na tomto pokuse ukážeme si ďalší extrém. Máme telefón na sieti 3G a sme na najvyššom poschodí bežnej bytovky, kde oproti nám je na protistojacej dome postavená základňová stanica mobilnej siete a naše pozadie má okolo 30 000 mikroW na meter štvorcový permanentne. Púšťame speed test a všimnite si, že ani downlink v podstate nespravil žiaden rozdiel na tej expozičnej úrovni, ktorá sa tam nachádza. A telefón máme v skutočnosti len 10 cm od meracieho prístroja a teraz beží dokonca uplink a zase znova žiaden rozdiel. Takže môžete vidieť naozaj, že čím lepšie pokrytie, tak tým nižší výkon telefónu, ale samozrejme na úkor toho, že tá expozícia je tam 24 hodín 7 dní v týždni. Podobný pokus spravíme aj na sieti 4G. Áno, naše pozadie je 36 000 mikroW na meter štvorcový, spúšťame speed test, 10 cm od meracieho prístroja je telefón umiestnený pri tom downlinku, je tam niečo málo vyššia hodnota ako u 3G siete, 96 000 mikroW na meter štvorcový, ale pri uplinku pozrite sa, vôbec žiaden rozdiel nebadať, je tam stále tých 30 000 mikroW na meter štvorcový. Takže v skutočnosti emisie telefónu úplne zanikajú v emisiách tej základňovej stanice, ktorá je od nás 50 metrov. Je to nemerateľné.